Hovoria, že odmietajú diskrimináciu nezaočkovaných, obvinujú Smerodina z toho, že zradili ľudí. Zatiaľ sa pred parlamentom hrstka ľudí snažila dobiť do parlamentu za podpory takmer všetkých opozičných strán a musela ich spacifikovať až polícia. Viac už s Matušom Šutajom Eštokom zo strany Hlas. Vítajte. Dobrý deň, prajem. Pane Štok, tak začneme najprv vami osobne. Ja som teda vás videla na konci mája v Na telo a tam ste hovorili, že zvážite, či sa dáte zaočkovať. Tak ako to dopadlo? Ja som si medzičasom urobil test na protilátky. Ešte myslím, že to bol niekedy minulý mesiac. Tá hodnota, ktorá mi tam vyšla, bola taká, že tie protilátky tam sú, takže zatiaľ zaočkovaný nie som. Nebraním sa tomu, že priebežne si ten test urobím a ak tie protilátky nebudú na takej úrovni, aké majú byť, nemám problém sa zaočkovať. V rámci mojej rodiny sú zaočkovaní či už rodičia, alebo svokrovci. Takže v tomto prípade ja zaočkovaný aktuálne nie som, pretože tá hladina protilátok v mojom organizme, akoľko som koronu prekonal, je taká, aby to telo vedelo zvládnuť tento boj. A vy to aj vaši voliči pochopili. Ako je na tom teda napríklad vaša strana, alebo vy to máte tak pol na pol, ak som to dobre rátala, že teda polovica alebo teda pár je zaočkovaných, potom pár je nezaočkovaných, vrátane Petra Pellegriniho. Takže nakoľko sa vlastne riadite tými odbornými názormi a nakoľko sa v strane riadite nejakými osobnými pocitmi? No, my sme od začiatku jasne a pomerne konzistentne komunikovali, že sme za očkovanie, ktoré má byť v prvom rade dobrovoľné. A myslím, že ten princíp dobrovoľnosti očkovania sa odzrkadľuje aj v strane, keď sa tak nejako hlave pozrieme na to predsedníctvo strany, tak si myslím, že drvivá väčšina členov predsedníctva Hlasu zaočkovaná je. Kto nie je zaočkovaný, úprimne sa vám priznám, že neriešime to denne, aby sme sa pýtali, preto len to je nejaký zásah do súkromia osoby a človeka, ale čo viem, tak môžem povedať, že možno 90% členov predsedníctva zaočkovaných je. Aký je problém pri Petrovi Pellegrinom? On sa bojí očkovania, alebo čo je problém? Z hodou okolností pýtal som sa na to, keď som odchádzal sem a ten je v rovnakej pozícii, že má test na protilátky. Protilátky má na tej úrovni, ktorá je potrebná. Preto zaočkovaný nie je. Ale pokiaľ viem, tak to asi vám poviem. Nie, vám to nebraní sa zaočkovať teda? No, samozrejme, ale ja v tom nevidím nejaký logický zmysel, ak tie protilátky raz tam sú a sú vytvorené nejakou prirodzenou cestou. Ak by tam neboli, tak prirodzene. Ja nie som nejaký antivaxer. Musím povedať, že ako otec rok a pol starého potomka, tak sme absolvovali všetky povinné očkovania, ktoré sú, dokonca myslím, že niekedy 11. augusta máme naplánované ďalšie očkovanie, ktoré je z tých radov nepovinných, takže v tomto prípade ja určite antivaxerom nie som, nie je antivaxerská ani naša strana a ten postoj je pomerne konzistentný a jasne hovorí o tom, že očkovanie podporujeme, ale musí byť dobrovoľné. Kde si viem predstaviť možno, že nejaký zvýšenú, väčšiu debatu o tom, že aká miera dobrovoľnosti by tam mala byť, je z môjho pohľadu pri rizikových skupinách. Či už sú to starší ľudia, alebo ľudia s prípadným nábehom na nejaké ďalšie choroby, ja neviem, možno ľudia obézni a tak ďalej. Netvrdím, že povinné, to v žiadnom prípade, ale viem si tam predstaviť trošku možno, že intenzívnu debatu o tom, aby sme to nejako nastavili, pretože ak chceme, aby tá tretia vlna bola čo najslabšia, tak myslím, že aj povinnosťou štátu je, aby najmä zabezpečil ochranu tejto rizikovej skupiny, pretože táto nám môže na konci dňa potom zahodiť tie nemocnice. Dá sa to inak ako zaočkovaním? No pri tejto ohrozenej skupine si myslím, že očkovanie je asi tou najsprávnejšou cestou. Preto hovorím, že ja osobne som aj svojim rodičom, aj svokrovcom odporučil to očkovanie, nakoľko sú v tej vekovej kategórii. Tam si myslím, že štát zlíhal, pretože málo artikuluje, že práve táto skupina je najviac ohrozená a tam to očkovanie má byť. Z môjho pohľadu ja ako relatívne zdravý 34-ročný človek, ktorý sa stará o svoje zdravie, nie som až takým rizikom pre zdravotný systém. Akým rizikom môže byť človek, ktorý je v tom veku na 60 rokov a má nejaké pridružené choroby? Jasne, takže tam by mala smerovať. To už keď to niekto nezachytil, to už neviem, či mu pomôže aj kampaň za ten rok aj štvrť. Viete, ale koľko ľudí žije na deň, ktorí nemajú prístup či už k sociálnym sieťam, k internetu alebo aj k tým médiám. Práve že veľká časť ľudí, ktorí zaočkovaní nie sú a sú v tom staršom veku, žije v týchto primárne vidieckej časti a tam si myslím, že sa máme čo učiť možno od zahraničia, nejaké mobilné očkovacie jednotky a podobne. To je cesta, ako ochrániť tú rizikovú skupinu. Jasné. Vy máte teda predsedu, ktorý je jeden z najpopulárnejších politikov na Slovensku podľa tých prieskumov. Vy ste sami teraz povedali, že ste odporúčili svojim rodičom aj svokrovcom, aby sa dali zaočkovať. Ono to má nejaký efekt, keď to odporúčite. Tak aký má Peter Pellegrini podiel na tom, že nemáme ani 40% ľudí zaočkovaných, keď práve tak vajatá pri tom očkovaní a vyslovene nepovedal, že odporúča všetkým voličom, aby sa išli zaočkovať? Ja pokiaľ viem, tak jasne povedal, že odporúča očkovanie všetkým, ktorí nad očkovaním rozmýšľajú, aby sa zaočkovať išli a
primárne rizikové skupiny, aby tak určite urobili. Ja odmietam túto hru, ktorá sa tu hrá, že opozícia môže za to, že dnes máme malý podiel zaočkovania obyvateľstva. Nie 100% za to môže, ale že či na tom nemáte aspoň nejaký podiel? Ja odmietam akýkoľvek, pretože keď tu nejaký podiel zodpovednosti tu je, tak máme tu vládu, ktorá v čase, kedy sme vedeli už, myslím, že na sklonku rokov, december, január, že očkovanie bude cesta, tak už odtedy ten systém tých zlyhaní, ja môžem hovoriť o tom, ako nezabezpečili kampaň, ako tu sme premeškali nákup 3 miliónov kusov vakcín Pfizer, čo tu bolo všetko so Sputnikom. Čiže ak niekomu máme hovoriť o nejakej zodpovednosti, tak je to táto vláda, pretože prirodzene a logicky ten záujem, iba dokončím vetu, že záujem o očkovanie tu bol primárne na jar a v jeseni. Jasne. Vtedy tu ten priestor na očkovanie nebol. Čiže nechcem dnes od ľudí a neuvenujeme ich z toho ľudí alebo opozíciu je zodpovedná za to, že v tomto čase relatívneho pokoja tí ľudia jednoducho k tomu očkovaniu nepristupujú možno tak, ako by tomu robili v strede pandémie, kedy sa zaočkovať chceli, len bohužiaľ ten priestor na zaočkovanie nemali. Inak vy podľa tých prieskumov máte dosť vysoké percento aj ľudí, ktorí sa chcú očkovať, tak neodrádzate ich týmto komunikáciou? Nie. Ako? Keď jasne komunikujeme, že očkovanie je jedna z ciest. A očkovanie musí byť v prvom rade dobrovoľné. Prosím, neznasilňujme nikoho, že sa očkovať musí a vytvárame tak nejaké dve kategórie ľudí. Veď čo je teda cieľom toho, aby sme tu... Je cieľom poraziť pandémiu, alebo je cieľom, aby sa Peter Pellegrini zaočkoval? Tak pandémiu porazíme vtedy, keď budeme mať dostatok protilátok. Ak má niekto protilátky z toho, že je zaočkovaný, fajn, ak má niekto protilátky z toho, že ten vírus prekonal, a pokiaľ viem, v zahraničí sa otvára debata, že po prekonaní toho vírusu tie protilátky možno sú silnejšie, možno majú na dlhšiu trvácnosť a tak ďalej. Tak cieľom je mať protilátky. Ja sa priznám, že som ešte nepočula od vedcov teda. Ja som zachytil viacero článkov, či už to bolo časopis Nature alebo agentúra Reuters, ktorá v zahraničí tieto články publikovali. Ja netvrdím, ja nie som vedec, len hovorím, že tá debata tu existuje. Ak je cieľom to, aby ľudia boli zdraví, aby tú imunitu mali, tak niekto má imunitu prostredníctvom vakcinácie, niekto prostredníctvom prekonania a niekto, kto sa očkovať ani sám nemôže, pretože má nejaké zdravotné problémy, tak sa musí chrániť ináč. A v tomto smere ten akcent na tú dobrovoľnosť je z môjho pohľadu absolútne kľúčový. No a potom je tu ešte taká skupina, ktorá sa neočkuje ani nechráni, tak asi o tej najviac hovoríme. Ale prejdeme k tomu, že vy ste teda hlasovali proti tomu zákonu, ktorý má nejakým spôsobom diferencovať očkovaných a neočkovaných v prípade, že by sa zhoršila tá epidemiologická situácia, čo teda všetci odborníci hovoria, že sa zhorší už od septembra. Tak chápem správne, že keďže ste hlasovali proti, tak by ste radšej zvolili cestu, že sa opäť zatvorí všetko a tie reštaurácie nebudú otvorené aspoň pre tých zaočkovaných? Určite by som nezvolil cestu zatvárania. Z môjho pohľadu ako právnika ten zákon sám o sebe je právne zlý a je protiústavný. Myslím si, že sa pracuje na podnete na ústavný súd, kde to jednoducho napadneme, pretože z nášho pohľadu je nepripustné, aby sa vytvárali takéto dve kategórie ľudí a už tu sa vytvára akási polarizácia spoločnosti. Ja sa pýtam, na čo toto je dobré? A rovnako ten zákon dáva akýsi biankošek Úradu verejného zdravotníctva na to, aby rozhodovalo o to, ako môže v budúcnosti regulovať prístup do jednotlivých prevádzok. Z môjho pohľadu je to obchádzanie núdzového stavu, pretože mali sme tu, pamätáte si to, čo tu bolo v jeseni, že na základe akéhosi modrého, bezvýznamného papieriku sa tu dávala možnosť ľuďom, ktorí tento papierik mali, aby reálne vedeli fungovať. Tu sme do zákona umožnili takúto situáciu, že nepotrebujete ani núdzový stav, a na základe vyhlášky vás budú deliť očkovaný sem, neočkovaný tu. Z môjho pohľadu je takéto niečo nepripustné a preto aj ten postoj Hlasu bol jednoznačný, že sme boli proti zákonu. Aká je tá alternatíva? Ak sa teda zhorší tá situácia v regiónoch, predstavme si, ja neviem, Čadcu, Bystricu, to je jedno aký okres, kde sa začnú zvyšovať proste počty nakazených, tak nie je aj ekonomicky rozumné, aby tí zaočkovaní sa ďalej bezpečnejšie mohli pohybovať aj v tých službách a nezrujnovali sme opäť nejakých podnikateľov. Ja sa potom pýtam, nedáva to väčší zmysel? Cieľom je čo? Cieľom je zamedzenie šírenia infekcie, alebo cieľom je, aby zaočkovaní ľudia sa mohli nájsť v reštaurácii? Asi je cieľom zamedzenie zomierania ľudí, predpokladám. Súhlasím. A potom sa asi zhodneme v tom, že aj zaočkovaný človek môže tú infekciu šíriť ďalej. Je to tak, alebo nie? Ale keď medzi zaočkovaných, tak neskončia na ventilácii. No, veď samozrejme, preto hovorím, že
Ja som iba pýtam na tú alternatívu, hej? No, aká je teda alternatíva? Alternatíva by mohla byť taká, aby sme možno že skúsili zamedziť tomu, aby tie čísla nejako stúpali. My sme dnes mali aj tlačovú konferenciu, kde sme povedali niekoľko bodov, prečo je z nášho pohľadu tá príprava na tretiu vlnu absolútne zanedbaná. Od trasovania, od toho, že nie sú pripravení ambulantní lekári, že nie je tu aktualizovaný pandemický plán a tak ďalej a tak ďalej. Možno, že by bolo aj na čase, keby sa aj choroba začala liečiť. Že by neposielali tí ambulantní lekári ľudí s covidom buď domov, alebo rovno do nemocnice. Možno aj toto by bola jedna z alternatív, aby sme zamedzili tomu, aby ten zdravotnícky systém sa dostal na kolená. Tou druhou cestou je, ako som tu už povedal, masívna kampaň na to, aby sa išli očkovať najmä rizikové skupiny. Pretože ak tie rizikové skupiny sú ochránené, tak nemáte problém na ventiláciách a nemusíte nič zatvárať. Asi sa zhodneme na tom, že ten koronavírus tu bude. Aj o rok, aj o dva, aj o 5 rokov. A keď je cesta to, aby sme ešte o 3 roky sa tu delili na očkovaných a neočkovaných, tak z môjho pohľadu asi to správne nie je. Je asi správne naučiť sa s tým vírusom žiť. Možno ho liečiť a tú skupinu, ktorá je pre nás riziková, ktorá znamená pre nás, že sa môže zrútiť zdravotný systém, urobme všetko preto, aby sme ju ochránili a rovnako ochráňme aj celý priemysel pred tým, aby bol zatváraný. A ak je cieľom to, aby sa tá korona sa šíriť bude, ten vírus sa šíriť bude a je to na nás, či sa dostane aj k tým rizikovým skupinám. Ak tie rizikové skupiny sú zaočkované a sú chránené, tak môže byť ten počet zainfikovaných aj 100 tisíc. Pokiaľ na ventiláciách nie je počet ľudí, ktorí tomu nasvedčuje, tak asi toto by mal byť cieľ. Čiže naučme sa s tým žiť, skúsme tú chorobu liečiť, zmierňovať jej príznaky a urobme všetko preto, aby sa zaočkovala tá najrizikovejšia skupina. Toto je z môjho pohľadu cesta tak, aby sme nemuseli zatvárať ekonomiku. Prečo sa tak veľmi vyhýbate tomu vôbec diskutovať o nejakej skupine, ktorá by to mala povinné? V Európe sa teraz otvára otázka, či by lekári a zdravotníci nemali mať povinné očkovanie proti covidu, aby v nemocniciach neohrozili tých pacientov, ktorí sa nemôžu dať očkovať. Hej? Ľudia, ktorí majú vážne chronické stavy alebo pooperačné stavy, akutné stavy. Tak to je napríklad jedna, alebo sa potom hovorí 65+. Hej? Dneska predsa už máme domovy sociálnych služieb, kde je povinné očkovanie na chrípku. Aby nezomierali tí najstarší ľudia na chrípku. Čiže prečo je to taký problém začať diskutovať o tom, či to nedať teda povinne nejakým skupinám? Ja sa nebraním diskusii, že či sa nemáme baviť o tom, aby to pri rizikových skupinách, ako si napríklad vyspomenul 65+, či by takáto debata tu byť nemala. Možno, že musíme počkať v nejakom čase, kým sú jasné aj tie následky, ktoré tá vakcína môže mať, keďže ešte stále vieme, že ide o experimentálne obdobie, tak počkajme si nejaký čas a v tomto prípade ja sa nebránim tomu, aby tie rizikové skupiny, napríklad 65+, ak sa ukáže, že oni môžu znamenať ten problém a najmä chránime ich zdravie, tak už sa to ukázalo. Tak otvorme tú debatu. To je A. A teraz si povedzme to B. Ak to má nejaké vážne následky, čo zatiaľ sa ukazuje, že na túto skupinu nemá, tak sa bavíme o tom, že či tam sa nemáme baviť možno o nejakom stupni v tomto prípade nejakej pozitívnej motivácie alebo niečoho, ale ísť cestou povinného očkovania, pokiaľ si dobre pamätám tú debatu, ktorá teraz bola aj v parlamente, tak to boli práve poslanci z klubu Smerodina, ktorí hovorili o tom, že dnes, a to neviem, či to tak ozaj je, pretože nie som v tej kategórie tých antivaxerov, v prípade, ak odmietnete dať očkovať vaše dieťa na nejakú povinnú vakcínu, tak máte pokutu vo výške 250 eur. A potom tým pádom to hasne. Dieťa do škôlky ešte. No veď o tom to hovorím, že nájdeme nejakú mieru proporcionality a bávame sa o tom, ale prísť dnes tým, že už dnes kategorizujeme tých ľudí na dve kategórie a vytvárame tak ešte väčšie napätie spoločnosti, to si myslím, že nie je cesta. Inak ten rozdiel pri tom povinnom očkovaní je, že máme stále drvivú väčšinu populácie zaočkovanú, čiže tá komunita, tá imunita je vlastne zabezpečená, je tu vlastne veľmi malé percento detí, ktoré nie sú zaočkované, tie sa riešia pokutou alebo teda tým, že nemôžu ísť do školky. Koniec koncov už tá história to ukázala, že vakcíny, ktoré prešli tým experimentálnym obdobím, nemajú vedľajšie účinky, tak jednoducho majú svoj význam a to očkovanie určite je jedna z tých vedeckých ciest, ale rozumiem aj tomu tlaku ľudí a tomu strachu, že sa jednoducho boja dať zaočkovať, pretože sme v nejakom období, že tá vakcína ešte neprešla všetkými tými testami a preto dnes otvárať túto tému povinnosti mi neprípadá na mieste. Môžeme sa o tom baviť v prípade, ak prejdú všetky klinické testy a dostane sa to do štádia, že už to nie je experimentálna vakcína, ale je to vakcína, ktorá je jadne zadefinovaná. Vtedy
si myslím, že takáto debata je úplne na mieste, že poďme sa baviť o tom, či to pre tej rizikovej skupiny nebaví v nejakom inom režime. Inak teda možno by tomu strachu tých ľudí pomohlo, keby sa Peter Pellegrin dal zaočkovať, ale posledná otázka ešte k tomuto a pôjdeme k odvolávaniu pána Mikulca. Kde je tá hranica, čo vlastne vaša strana robí pre nejaké preferencie, pre nejaké prieskumy a kde ste ochotní vlastne robiť niečo možno aj proti verejnej mienke ľudí, ako napríklad to očkovanie. Nie je to populárna téma, ale máte vysoké preferencie veľmi populárneho lídra a dosť možno by to nejakej skupine obyvateľstva naozaj pomohlo ubezpečiť ich, že to nie je nebezpečné, že sa tak ochránia. Takže kde je tá miera toho hlasu, kde vám ide o nejaké politické body a kde si poviete, že toto je leadership, toto treba povedať, pretože takto je to správne? No, možno vám to na tom príklade toho Petra Pellegrina povedať, pretože ak by sme chceli tie percentá loviť z tej skupiny, pretože tú množinu, ktorí ľudia sú už nezaočkovaní, myslím, že máte niekde na úrovni 2,5 milióna ľudí, alebo viac, je tá množina, ktorá sa na konci dňa zaočkuje. Nejakých 750 tisíc ľudí sa nezaočkuje nikdy z princípu. Jednoducho to nedosiahnete, pretože to je tá skupina, ktorá veľmi ťažko. Tak ak by sme chceli byť takí, že nám ide o percentá, tak zajtra sa postaví Peter Pellegrini na námestie a demonstratívne sa zaočkuje. Ale tak bude teda cieľom rast preferencií a byť populárny, alebo je cieľom trošku logicky uvažovať. A ja sa zase vrátim k tej otázke, že či teda cieľ je byť chránený. Ak ste chránení a máte tie protilátky, tak prečo za každú cenu sa musíte ísť očkovať? Veď už aj viacero, myslím, že to bol nejaký český virológ, ktorý hovorí o tom, že to očkovanie za každú cenu a nie za motívom akejsi medicínskej ochrany, ale iba za motívom, aby som ja nestratil svoj sociálny komfort a aby som mal určité výhody, tak to správnou cestou nie je. Čiže preto vám to tu hovorím, že ak by sme chceli získať preferencie, tak sa zajtra demonstratívne Peter Pellegrini zaočkuje a nehľadal by na logiku toho, že tie protilátky má, pretože už COVID prekonal. Aha, ale keď sa stane, že tie protilátky v krvi mať nebude, tak bez ohľadu na to, či to priniesie strane preferencie, alebo nie, sa on rozhodne, či sa zaočkovať dá. Priznám sa, že vždy mám problém v tomto štúdiu, keď poslanci hovoria, že nejaký český virológ alebo nejaký článok, lebo na to sa nedá nejako reagovať. Viete, mohol to byť úplne hocikto, ja to neviem nejako verifikovať. Keď skončíme tento rozhovor, nebolo by slušné, keby som teraz odbiehal, lebo mám to tu možno aj so sebou v mobile, ja vám to rád ukážem. Jasné. Ja len teda, že potrebujeme nejaké zdroje, aby sme si to vedeli overiť. To, aby tá debata tu bola. Ja nehovorím, že táto časť spoločnosti má pravdu, alebo táto. Ja iba uvítam, keď tá debata bude a v tej debate budú zaznievať aj takéto názory, aj takéto. Najlepšie boli, keby zaznievali vedecké. Samozrejme, ale no, máte dnes pocit, že aj tá vedecká komunita sa dnes jasne vie zhodnúť. Ja mám pocit, že ako keby sa každý jeden vedec, ktorý sa k tomu vyjadrí, iba trošku ináč, bol automaticky odsudzovaný niekde na to iné spektrum. A ja netvrdím, že očkovanie a tí veci, ktorí to podporujú, sa mýlia. Ale tak debata je o tom, že máte rôzne názory a na základe nich si potom dostanete sa k tomu, že čo je faktom a čo je skutočnosťou. Takže akceptujme tú debatu odborníkov, ktorí majú rôzne názory. No ale na to očkovanie odborníci nemajú rôzne názory. No minimálne, keď sa chcete teda baviť napríklad o očkovaní detí, tak v Nemecku alebo v Veľkej Británii už aj úrady odstúpili od toho, aby sa tu deti išli očkovať pod 12 rokov. Myslím, že tu naši veci stále... Ja už som zachytil aj takéto, že aj tieto deti by sa mali očkovať. Takže úplne ste mi ušli z témy. Ja len hovorím, že očkovanie ľudí 65+, napríklad, nie je vôbec žiadna pochybnosť medzi vedeckou komunitou. To som ani v živote nepovedal, práve preto som povedal. Ja osobne maximálne podporujem, aby sa rizikové skupiny zaočkovali. Z môjho pohľadu, ak sa bavím o tom, že či očkovanie je sloboda, neviem čo, z môjho pohľadu, ak je niečo cesta z tejto pandémie, je to zaočkovanie rizikových skupín. Rizikové skupiny musia byť zaočkované. To, či je zaočkovaný mladý 35-ročný podpredseda parlamentu bývalý, je mi v princípe jedno. Ale mal by byť zaočkovaný 70-ročný človek, ktorý je domove sociálnych služieb a má tam predpoklad toho, že sa to môže šíriť. Nie, ten podpredseda parlamentu je zaočkovaný, ale to len teda na záznam. Poďme ešte k tomu parlamentu. Celý víkend sa teda rokoval, vy ste to spomínali, v pondelok malo byť odvolávanie ministra vnútra Romana Mikulca, ktoré podala opozícia. Vy ste teda neprišli. Tak už máte leto, či čo bol problém? Myslím si, že opozícia tu nie sú nejaké cvičené opičky. My sme jasne deklarovali, keď sme už v parlamente boli, aj piatok, aj sobotu, aj nedeľu, že sme pripravení sa o tom baviť. Aj na prvé otvorenie schôdze sme boli, tam prišla jasná obštrukcia zo strany opozičných poslancov a to divadlo, ktoré prišlo zo strany Olano, aj zo strany pána Šeligu, veď samotný Peter Pčolinský zo Smerodina vystúpil a povedali ich, že klamu, pretože nemali záujem otvoriť tú schôdzu. My sme sa ako opozícia jasne dohodli na tom, že nebudeme asistovať vládnej koalícii, aby nás tu robila opičky. Ak by sme v pondelok prišli
všetci, tak by sa ho zopakovalo to isté, pretože ten cieľ koalície bol presunúť to rokovanie o odvolaní pána ministra na september, pretože vedia, že v koalícii je problém a ten problém by vybuchol už teraz. Preto ho odsunuli to odvolávanie na september, pretože vedia, že viacerí predstavitelia Smerodiny chceli vystúpiť v pléne a chceli byť pomerne kritickí na adresu pána Mikulca. A tak vládna koalícia sa snažila zablokovať, aby už v júli nemali tú ďalšiu vládnu krízu na stole, tak to posunuli na september. Jasne, pán poslanec, je to myslím, že štandardný proces obštrukcie zo strany opozície. Keď takéto obštrukcie robí vládna koalícia... Vyťahnuť kartičky, ale tak to vidia ľudia, že ste akurát všetci neprišli do práce. Vrátane ministra Mikulca, teda, ktorého odvolávali, treba povedať. Poslanci alebo členovia Hlasu boli v Bratislave boli absolútne pripravení, ale keď sa raz na niečom dohodnete, a je to forma akejsi poslaneckej obštrukcie, tak im dáte iba najavo to, že odmietame hrať hru my ako opozícia, aby si nás robili cvičené opičky v koalícii. To je celé. A myslím, že to je legitímny postoj. Keď sa chcú o tom baviť v septembri, tá debata určite neutíchne, ani sa tá téma nestratí. Prečo ste to nepreložili potom až na september vlastne? Prečo sa to predkladalo teraz, keď asi vyzeralo to tak, že nikto z vás vlastne nemá záujem ešte v lete to naťahovať? Predkladatelia boli poslanci za stranu Smer. My sme im dodali potrebný počet podpisov. Ak by stiahli podanie a povedali by si, že podajú to ešte raz teraz, tak dodáme podpisy a zúčastníme sa toho rokovania. Má zmysel odvolávať teraz ministra Romana Mikulca, lebo zodpovedný za políciu je predsa policajný prezident. Mimochodom teda človek, ktorý robil aj na úrade vlády, aj za vášho pôsobenia na úrade vlády, tak nemalo by skôr zmysel apelovať teda, ak máte nejaké pochybnosti o tom, ako funguje polícia na policajného prezidenta? No, ja si myslím, že tie pochybnosti nemáme ani my. Ja neviem, či ste čítali rozhovor s krajským prokurátorom pánom Remetom, ktorý jasne pomenoval, že došlo k zásahu do vyšetrovania zo strany policajného prezidenta, keď zastavil zásah voči trom podozrivým z ovplyvňovania výpovedí. To je tak bezprecedentné, že ja si neviem predstaviť, čo by sa tu dialo za minulej vlády, keby sa takéto niečo stalo, že Gašpar by zasiahol do akéhokoľvek vyšetrovania, veď už aj vy novinári by ste boli... Možno za Gašpara by sa to ani nezačalo, to je asi skôr ten iný problém. No, veď skúste si urobiť ten test, že keby to urobil pán Gašpar, to, čo urobil pán Kovařík, čo by sa tu dialo? Ja si myslím, že už by to bolo peklo, čo by tu bolo aj na uliciach. A ako ste povedali, ja pána Kovaříka poznám. Aj si s ním týkam. Pre mňa je to... Vždy som ho vnímal ako čestného človeka. Pretože už za môjho pôsobenia na čele úradu vlády som z neho urobil generálneho riaditeľa sekcie bezpečnosti a predseda vlády Peter Pellegrini z neho urobil šéfa bezpečnostnej rady. Uh-huh. O to viac je pre mňa šokujúce to, čo sa dopustil. A som presvedčený o tom, že to bolo aj pod nátlakom jeho nadriadeného pána ministra Mikulca a ten zase koná pod nátlakom premiéra, de facto premiéra Igora Matoviča. Takže tá politická zodpovednosť ide akýmsi jasným stupňom a ja trvám na tom, že Peter Kovařík by mal dnešným dňom okamžite prísť do volenky a podať svoju abdikáciu, pretože toto je niečo neprípustné, aby sa policajný prezident takto montoval do vyšetrovania, ktoré má zistiť, ako je to s kľúčovým ovplyvňovaním svedkov v tých najcitlivejších politických kauzach. Toto je pre mňa niečo, čo v demokratickej krajine, a keď sa tu takto oháňame právnym štátom, ako oni sú tí lepší, dnes Kovařík mal skončiť, zajtra mal skončiť Mikulec. To je fakt. Opýtajte sa na tento názor nie len nás ako opozičných poslancov, či už z Hlasu, alebo zo Smeru. Choďte aj za členmi koaličnej Smerodina, za pánom Pčolinským, za pánom Krajniakom, za pánom Kolárom. Opýtajte sa ich, že či to teda tak je, alebo nie. Pretože ak neveríte nám, že my si v toho robíme iba nejakú politiku, to sú fakty. Jasne. A po tom, čo povedal aj pán Remeta, je pre mňa toto no go. Toto je niečo neprípustné. Ja si neviem predstaviť akékoľvek ďalšie zotrvanie pána Kovaříka o funkcii. Jasné. No, ja vás teraz zacitujem. Vy ste povedali, na Slovensku existuje skupinka vyšetrovateľov a prokurátorov, ktorá manipuluje vyšetrovanie politických kauz. Manipuluje ho, aby mal Igor Matovič a jeho politická schránka Olano aspoň nejaký dôvod existencie a mohli ďalej nezmyselne vykrikovať, že bojujú za očistu štátu. Tak vy ste spomínali prokurátora Remetu. On teda dozoruje celé to vyšetrovanie inšpekcie a on nehovorí o žiadnom komplote prokurátorov a vyšetrovateľov a nejakej prelezenej mafie pod vedením Igora Matoviča, ale o konkrétnych dvoch vyšetrovateľov, ktorí roky, bolo tam povedané roky, mali spolupracovať s tými kajúcnikmi a vôbec sa teda nehovorí ani o žiadnom prokurátorovi, ani o Danilovi Lipšicovi, ktorého často spomínate. Ja navyše, ešte dokončím otázku, prepáčte. Evidentne tie protiváhy fungujú. Je tu predsa generálna prokuratúra, je tu inšpekcia, vyšetrujú sa navzájom, robia si razie navzájom, odoberajú sa tu živé v spisy, takže evidentne ten proces funguje, tak prečo to nenechať dobehnúť
a počkať si, že ako to teda bolo? No, tak ja vám poviem, ako tie protiváhy fungujú. Keď v januári alebo februári Pčolinský upozornil na to, že takáto skupinka existuje a že má to všetko zdokumentované a podal trestné oznámenie vo veci, na druhý deň bol zatý do väzby, bol mu vyvalené dvere. Keď na takéto niečo upozornil bývalý šéf NAKY, pán Zúrian, že jednoducho sa to tu deje a je tu skupinka vyšetrovateľov a prokurátorov, na druhý deň mu boli vyvalené dvere, aj keď vedeli, že nie je doma. Keď po tom tajnom stretnutí v pivnici SIS, kde bol aj šéf inšpekčnej služby, pán Sabo, v pivnici, teda, ale... v zasadačke SIS, ja neviem, či to bolo, viete, že to nebolo v pivnici? Povedali, že v zasadačke. Tak, povedať sa dá veľa. Kde bol aj pán Sabo, kde sa bavili o tom, že táto správa tu je. To nebola iba tá správa, ktorá sa čítala v parlamente, to bola správa obsiahla s konkrétnymi menami prokurátorov a vyšetrovateľov. To sa čítalo tam. A pán Sabo dostal tedy úlohu, inšpekčná služba toto mala preveriť. O tom, že o tom existujú ITP záznamy, sme nehovorili my, ale hovoril šéf informačnej služby, že sú to ITP použiteľné pred súdom. Keď on začal v tomto smere konať, tak bol zatý do väzby, pán Sabo. A teraz, keď je tu vyšetrovateľka pani Santusová, ktorá začne tieto podozrenia riešiť, tak v momente, keď robí zásah na troch kajúcnikov, to sú iba prví traja v tom celom prípade, pretože to je nekonečná kľúčka, ktorá niekde skončí. Ja som presvedčený, že končí u Daniela Lipšica a Igora Matoviča. Toto pán Remeta nehovorí tak, teda. Tak v tomto prípade je po 15 minútach zásahu jej volá šéf polície, čo je absolútne neštandardné. A toto už pán Remeta povedal, že takéto niečo sa v bežnom vyšetrovaní nedeje. A toto vyšetrovanie bolo zastavené. A pán Remeta, ja som počúval ten rozhovor, ktorý s ním mali na aktualitách. Aj počúval som, ako vaši kolegovia novinársky, nie konkrétne z tejto redakcie, sa ho pýtali otázky. A na viacere pán Remeta odpovedal tak, že nemôže v tomto smere odpovedať, ale nijako nevyvrátil, že toto celé má svoje pokračovanie a nezačína sa to iba tých troch kajúcnikov, ktorí sú z nejakej skupinky, ale pokračuje to smerom ďalej. A ak by toto vyšetrovanie pokračovalo ďalej, ak by pani Santusová nebola odvolaná takto demonstratívne, tak by sa začali postupne odkrývať všetky tie ďalšie karty, ktoré smerujú. Jasné, až k tomu, čo hovoríme. Samozrejme, prokurátor zostal, ktorý je pánom konania. No ja zostal, iba teda... kde sú tí dvaja svedkovia, ktorí už tam boli. A keď pán Remeta povie dokonca také niečo, že je tu podozrenie, že tí dvaja svedkovia išli v aute vyšetrovateľov NAKA, tak už sa tu niečo nie je asi v poriadku. Toto už mi pripomína... Prehľadali im auto, nič to, také toto, sa nedialo. Toto mi už pripomína 90. roky, kedy tá skutočná mafia tu bojovala a vtedy z ňou bojoval pán Lučanský. Dobre, ja iba teda prezaznám, aby som trošku inak interpretovala tie veci, tak napríklad teda pani Santusová má byť vo veľmi blízkom vzťahu so zastupcom inšpekcie, ktorý teda už odišiel za pánom Zaplatilkom. Aj na toto si myslím, že pán Remeta jasne odpovedal, že tam nie sú žiadne zákonné dôvody na to, aby akokoľvek ovplyvnila vyšetrovanie. Z toho, čo hovoril teraz zastupujúci šéf inšpekcie, ona mala rôzne stretnutia so Siskou, ktoré nevedela vysvetliť. Tak nemôže to byť zasa interpretácia taká, že tu Siska bráni systém, pretože má svojho bývalého šéfa vo väzbe. No. A že práve toto je nejaký protitlak tomu vyšetrovateľovi. Lebo to môže byť rovnako. Ja teraz nehovorím, že to tak je, pán poslanec. Len hovorím, že tak ako vy interpretujete túto jednu líniu, tak sa dá opačne interpretovať presne zasa to vyšetrovanie tej inšpekcie. A to, čo hovorím ja, je, že evidentne tie protivahy fungujú. Tak prečo máte vy politicky... tu teda na jednej strane, teda, že my niečo vytvrdíte, že my to politicky tvrdíme, to, čo tvrdí pani Santusová. Potom tu máte to, čo tvrdí ten dočasný šéf inšpekcie, ktorý posiela pani Santusovú na detektor lží. Napriek tomu, že on v roku 2010 až 12 neprešiel, pretože vynášal, a je to kolega pána Beňu. Pán Beňa to je top druhý kaniúcnik. Nie, vtedy tam bol ešte pán Lipšic na ministerstve vnútra. Bol tam pán Beňa s pánom Lipšicom a tento pán Šloc, alebo ako sa volá, bol s nimi. Čiže je to človek pána Lipšica. Čiže toto je tá trojka Lipšicovci. No a potom, keď neveríte ani jednej z týchto dvoch strán, ani Santusovej a Hlasu, ani Lipšicovcom, tak nad tým je dozorový prokurátor, v tomto prípade krajský šéf bratislavský. A ten hovorí jasne, že žiadne zákonné procesné pochybenia v prípade postupu pani Santusovej urobené neboli. A všetky tie veci, o ktorých hovoria Lipšicovci, že ona má akési vzťahy, alebo neviem čo, tak aby to bolo pre poslucháčov jasne zdokumentované, pretože pán Beňa, pán Šloc a pán Lipšic, to sú Lipšicovci. Už sme to zjednodušili asi až príliš. No tak niekedy sa to musí plasticky demonstrovať. Že tieto podozrenia nemajú nič spoločné s akým si ovplyvňovaním vyšetrovania, alebo čo všetko bolo robené na základe zákona a na základe interných povinností, ktoré vyšetrovatelia majú. Že ja hovorím, že nad tým celým... Ale že veď ono sa to ukáže, ale ja vám to teraz vysvetľujem na tých Lipšicovcov, lebo tu je teda interpretácia Lipšicovci, tu je interpretácia Santusova Hlas. A nad tým je dozorový prokurátor, ktorý vám teda povie, či má pravdu táto strana, alebo tá... Ona nehovorí o... On povedal, pán Remeta, či je vojna v polícii.
No, viete, takto povedal, že každý si tam hľadí nejaké svoje záujmy. My hovoríme o tom, že vojna v polícii je. On odpovedá na to, že či pani Santusová teda mala nejaký vzťah s niekým. Hovorí, nie, jasne nie. Všetko bolo v súlade s postupmi. Ale dôverujete tomu prokurátorovi, dôverujete mu, hej, pánovi Remetovi? Pánovi Remetovi dôverujem. Myslím, že v tomto systéme trestného práva už je tu posledná inštancia, ktorú tu dnes máme, a to je generálna prokuratúra. Čiže mu dôverujete? Tak jemu, ako je pán Žilinkovi, dôverujem, yes. Len tak on je dozorový prokurátor. My ich absolútne nechávame, aby to vyšetrovali, len on je dozorový prokurátor. On nezasahuje do toho, čo sa udeje s pani Santusovou. Pani Santusovou, tú vyšetrovateľku, má v kompetencii pán Kovažik. On rozhodol o tom, že ju sekne uprostred zásahu. On rozhodol o tom, že má ísť na detektor lži. Napriek tomu, že pán Remeta, ktorému veríme, aj pánovi Žilinkovi, povedali, že nevidia žiadny dôvod, aby bola odvolaná a aby sa stalo niečo tak bezprecedentné, aby sa zasiahlo do prebiehajúceho zákroku. Ale to teraz čiže my sa dozvieme, ako to bolo. Tak prečo to nenechať bez politických vyhlásení? Pretože viete, je tam naozaj veľké množstvo nominantov Smeru. Vy máte síce novú stranu Hlas, ale Peter Pellegrini bol 20 rokov vysokým funkcionárom Smeru. Vy ste viedli úrad vlády, keď bol on premiérom. A teraz ako naozaj tých nominantov, ktorí vypovedajú a sú nominantami Smeru, je tam veľa. Čiže vy ste vlastne v konflikte záujmov. Ja v žiadnom konflikte záujmov nie som, ani Peter Pellegrini. My nemáme žiadny problém s tým, aby spravodlivosti bolo zadosťučinené, ale tak, ako to v právnom štáte chodí. Na základe dôkazov, faktov, na základe pravdy. Nie na základe zmanipulovaných svedectiev a na základe toho, že sa tu skupinka prokurátorov a vyšetrovateľov rozhodne si urobiť z celý kolúznej väzby mučiaci nástroj. Tak takto spravodlivosť nevyzerá. Vy ste sa ma pýtali na základe tej, na začiatku tej prvej otázky, to naše tvrdenie ste zopakovali, že pre nich, pre Igora Matoviča a pána Mikulca, to je jediný politický nástroj. To som vás citovala, áno. To si nás citovali, pretože za tým si stojí Matovič, pretože nezvládli nič. Od riadenia pandémie až po pomoc hospodárstvu, pomoc ekonomike a rodinám nezvládli nič. Ostal im tento jeden jediný nástroj v rukách, ktorý mali. A to je to, čo sľubovali na billboardoch. Budeme zatýkať. Keď pani Remišová chodila s tým Pexesom, toto im ostalo. Ale vedia, že to nemôžu urobiť zákonnou cestou, pretože ja nemám s tým problém, kto je niečo urobil. Či je to smerák, nesmerák, či je z Hlasu, padni komu padni. Ale na základe dôkazov a faktov. Oni to robia na základe zmanipulovaných výpovedí kajúcnikov a na základe toho, že si z väzby urobili mučiaci nástroj. A my iba chceme poukázať na to, že keď tu niekto ide prešetrovať toto, čo tvrdíme, či to tak ozaj je, tak zrazu do toho zasiahne Lipšic, Kovážik, Mikulec, Matovič, aby zabránili tomuto vyšetrovanie. Preto my, lebo on je v tom úzadi. On je ten, ktorý to celé inicioval. A preto my ako opozícia máme tú povinnosť postaviť sa na tlačovku a vyzvať pána Kovažika. My by sme to nemuseli robiť, keby on mal toľko politického a spoločenského chochmesu v sebe, že by sa postavil a povedal, že prepáčte, jednoducho končím, odstupujem, pretože toto nemá iba nejaké spoločenské dopady. Z môjho pohľadu to sú jasne trestoprávne konsekvencie, ktorým bude musieť Peter Kovažik čeliť. A ešte raz, mňa to mrzí, pretože som ho vnímal vždy ako čestného človeka, ale touto cestou, ktorou sa rozhodol ísť, už musí niesť zodpovednosť za ňu. Dobre, Roman Mikulec ho odvolať nemôže, môže to urobiť iba parlamentný výbor, čiže nemajú poslanci začať zasadať a žiadať od neho odpovednosť? Budeme pracovať na tom, aby sa tento výbor udiala, budeme trvať na odstúpení. Ak pán Kovažik neposlúchne našu výzvu, alebo nemá čo on poslúchať, ale neuvedomí si svoje zlyhanie, tak ja si myslím, že je tu presun na to, aby bol výbor zvolaný a uvidíme tam, a ako sa zachová klub Smerodina, pretože tí vždy radi sa naparujú, len potom vždy nejako splastnú. Ja verím, že v tomto prípade teda napravia svoje pošramotené renome. Inak, vy ste pôvodne zbierali tie podpisy na odvolanie ministra Mikulca kvôli tomu, že mal údajne teda zobrať 150-tisícový úplatok, vtedy sa začali zbierať tie podpisy. Ja sa priznám, že som z toho trochu v rozpakoch, lebo vy máte teda člena predsedníctva Petru Žigu, ktorý je už obvinený z korupcie, čiže nie je to vlastne iba, že niekto niekde niečo povedal, dokonca ministra Mikulca predsa už vyšetrovali a na nič také neprišli. Nie je to pokrytecké vlastne odvolovať ministra Mikulca pre nejaké takéto povídačky, keď máte Petra Žigu stále v predsedníctve, ktorý už je obvinený z korupcie? Ale pokiaľ viem, tak obvinení boli v minulosti aj napríklad Gábor Grendel, pán minister Naď, Matovič boli obvinení. A keď sa ešte vrátime, iba akým sa vyjadrím k Petrovi Žigovi, pán Mikulec samozrejme, že nebol vyšetrovaný v tejto veci, o ktorej unikla náhrávka medzi pánom Zúrianom a pánom Imrecem, kde hovorí, že si vypýtal 150-tisíc. Toto nikdy prešetrovanie nebolo napriek tomu, že pán Zúrian dal jasný pokyn, ktorý je aj písomne zdokumentovaný,
pánovi vyšetrovateľovi na Nake Čurilovi, aby začal v tomto prípade pracovať. Pán Čurila neurobil nič a preto stopil túto výpoveď a v tomto smere sa proti pánovi Mikulcovi nedieje nič. A čo sa týka pána Žigu, má nielen moju, ale dovolím si povedať aj dôveru celej strany, pretože obzvlášť v tomto marazme, čo sa tu deje, kedy je cieľom politicky nepohodlných ľudí teštruovať, a obzvlášť potom, ako vidíme, ako sú navádzaní títo kajúcnici, ja som presvedčený o tom, že Peter Žiga svoju nevinu dokáže a koniec koncov nie, že dokáže. On je stále postavený pred spravodlivosťou de jure nevinný a tak je až do pravoplatného odsúdenia za svoje pozície. Ale vy chcete od politickú zodpovednosť. Ja sa pýtam na tú politickú zodpovednosť. No, viete, samozrejme, a Peter Žiga má ustúpiť z čoho? Keď má našu plnú dôveru a tvrdíme, že on tvrdí, že tie veci, ktoré sa udiali, sa nikdy nestali, tak potom akú politickú zodpovednosť by mal pán Žiga vyvodiť? Je členom predsedníctva Hlasu, má našu plnú dôveru a stojíme za ním. Takisto bol poslancom Národnej rady aj pán Grendel, aj Naď, keď boli v pozícii obvinených. Ja nemyslím si, že vtedy pani Naď, Grendel a neviem kto ešte abdikovali z pozície poslanca. Pán Naď tedy nebol poslancom, ale teda pozerala som si, že kedy sa vôbec Peter Žiga v parlamente naposledy zapojil do rozpravy. A bolo to teda 20.10. v roku 2020. To znamená, že už 9 mesiacov vlastne nepovedal v parlamente ani slovo. Poslednú legislatívnu iniciatívu mal konkrétne s vami pri návrhu zákona 18.6.2020. Žiadne interpelácie, žiadne otázky pri hodine otázok. Tak čo vlastne robí Peter Žiga v parlamente, keď on sa teraz stiahol po tom obvinení? Vyzerá, že nerobí nič. Nekomunikuje v rámci tlačových besied, ale je súčasťou strany Hlas. Ja som dnes mal stretnutie, bavili sme sa o viacerých veciach. V rámci politických skúseností myslím, že je to človek, ktorý bol dvojnásobným ministrom, raz bol štátnym tajomníkom. Tie skúsenosti nielen z exekutívy, ale aj z tej politiky, možno aj komunálnej, má pomerne silné, a tak tie debaty s ním sú minimálne pre mňa veľmi, veľmi plodné a myslím, že má čo povedať aj do toho, a no, ako sa politika Hlasu robí. Tak teraz to asi občana zaujíma, že čo robí v parlamente, ja poviem, niečo robí že, na predsedníctve takých poslancov, no, veď debatuje aj pri návrhoch, ktoré Hlas dáva. Či už to bolo zníženie DPH na gastro, ktoré sme dávali, aby sa znížilo z 20 na 5% a ďalšie návrhy, ktoré tam dávame. Ale môžem povedať, že ak vám tak veľmi záleží na Petrovi Žigovi, tak si nájdete niekoľko desiatok nemých tvári, ktoré tam sú a nerobia nič iné, iba dvíhajú ruku. Myslím, že to sú jasné hlasovacie automaty u Olano, ktoré neprišli ešte s ničím v živote. Takže ak to chcete porovnávať, tak to kľudne môžeme porovnávať, ale myslím si, že Peter Žiga má plnú dôveru Hlasu a ešte raz opakujem, v pozícii voči spravodlivosti je v pozícii nevinného človeka, až kým sa mu nedokáže opak. Jasné, tak ako u každého. A prečo sa teda stiahol, ak je nevinný? Prečo ďalej nepokračuje normálne v poslaneckej práci? To je jeho osobné rozhodnutie, možno budete mať na budúce jeho, tu na v tomto štúdiu. Myslím si, že sa už dosť dlho vyhýba týmto rozhovorom. My samozrejme ho radi privítame, môžete mu to odkázať. Budeme radi. Myslím si, že kým je pod touto palbou toho všetkého, čo sa tu deje, ako sa ovplyvňujú vyšetrovanie, tak ani on nemá záujem, aby nejako prispieval k akýmkoľvek podozreniam, že akokoľvek môže ovplyvniť vyšetrovanie, pretože táto vládna s prepáčením banda si nájde akúkoľvek zámienku, aby uškodila opozícii a uškodí Petrovi Žigovi v tomto prípade. Im iba vyhovuje. Záverečná otázka, teda referendum tak skoro nebude. Ústavný súd teda rozhodol, prezidentka ho nevypísala, čaká na to, kým sa zmení zákon, ten sa ale môže zmeniť zrejme až teda o 6 mesiacov v decembri. Po decembri to bude mať ešte zmysel, keby to tak vychádzalo, už vlastne to bude krátko pred voľbami, už to nebude vlastne v polovici volebného obdobia. Má to ešte zmysel robiť také referendum? My debatujeme s viacerými aj ústavnými právnikmi a chceli by sme ešte na septembrovú schôdzu predstaviť zákon, ktorý bude môcť parlament prijať a hlasovať o ňom tak, aby sme rešpektovali aj tú 6-mesačnú lehotu. Takže hľadáme to riešenie. Čiže iná formulácia, ako mal pán Taraba vlastne. Hľadáme aj inú formuláciu, aj inú cestu a je to jedna z našich priorít, aby sme na najbližšiu septembrovú schôdzu priniesli zákon do parlamentu, ktorý umožní konanie referenda a v tomto prípade aj Oľano, aj Smerodina môžu zaň zahlasovať tak, ako sľubovali a tým pádom sa referendum môže konať bezodkladne, pretože tých 600 000 podpisov stále u pani prezidentky je. A tá iná cesta, aké sú tie možnosti teda? Debatujeme o tom. Ja dnes nechcem nejako predčasne hovoriť, pretože tých teórií a možností je viacero, hovorím. Máme v rámci našej pracovnej skupiny viacero aj ústavných právnikov. Nebudem hovoriť ich mená, pretože sú to ľudia, ktorí s nami spolupracujú na odbornej báze, ale pracujeme na tom, aby sme ľuďom, keď už sa rozhodli tých 600 000 ľudí podpísať to referendum, aby sme im tú možnosť dali. Nie je to málo ľudí, samozrejme. My si na to teda v septembri počkáme. Ďakujem veľmi pekne, že ste si našli čas. Poslanec Hlasu, Matúš Šutaj. Ďakujem pekne za rozhovor aj za pozvanie.
Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale aj naše videá, najlepšie urobíte, ak si predplatíte denník SME na sme.sk/predplatné. A ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denníka SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.